Takže čaute, sme zase na Maline Brde. Aj s Malinom. S Marekom. A ideme otestovať nové lyže Fisher Nike Stick 97. A mi natočím. Natoč sklznicu, Marek. Hej. Keď ste nevideli video, ak unboxujeme tieto lyže a ešte jedny, tak choďte pozrieť už na mojom YouTube. Ideme jazdiť. Takže v boxíku sa rozjazdíme, dáme 108 na ňu. A dole. Takže chcel by som na tú boxu 3.6, ale neviem. Zatiaľ lyže, že fajnovo. Joj! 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 Moja ruka! Joj! Ale skoro! Jaký chrbát si tam hodil? Si sa zaklonil! Ale skoro! Joj! Takže, teraz ideme takto. Tuto si postavíme skok. Cez toto na tomto by šlo bonk. Neviem čo to je, nejaká mapa. Ružomberku. Hory, Ružomberské vrchy. Dobre, poďme stavať. In a machine, suck on my D, bitches are repeated, suck on my D, pocket so lean, eat out of cushion, talk about me, fuck it, carry my enemy, trouble the beat, fuck it, need some leisure, I shit up shit, suck my D, bitches are repeated, suck on my D, pocket so lean, Jago. Takže tu máme nájazd. Takto skok cez to a fotili lyže. A dopať, šerujeme na dopať. Čak to je mekučka To bude celkom. boleť? No. Dobre. Dám si vás na hlavu. Marek má začať roztočiť asi prvý. No. Poďme. Tak to si len nadídem na to. Takže asi to je. Hej. To pôjde. Dám Marekovi mobil a natočí. Tak. Ideme na to. Trošku sa bojím. A to pôjde. Marek! Ideme. Pomaly idem, Ježiš, tu kde mám zatočiť? Je to most, že? To pôjde. Hej. Aha! Yes! Ja! Ja som ani nedošiel. Ja to tam neviem vytočiť. Takže sme sa najedli a ideme do parku, pôjdem ju. My tu dáme 50 a Boro. Boro. Just a repeater, suck on my D, pocket so lean, eat out of cushion, talk about me, fuck it, carry my enemy, trouble the beat, fuck it, need some leisure, I shit up shit, suck my D, bitches a repeater, suck on my D, pocket so lean, Jago, Pentagon G, this piece ain't K, remember me. That shit, man. We fuck it. Oh! Marek. Jej.
fuck it, ayy. Kill my enemy, dribble a beat, fuck it, ayy, fuck it, ayy. This unless you hush in a machine. Suck up my dick, bitches are repetitive. Skoro! O! Skoro! Takže ideme na náš skok. Dáme spí. Za 60-ku. Poď. Trošku nám zase hmla začala, nič nevidíme. Yes. Je ani tá pyramída. Boro. Nič nevidíme. Páňani, tento sa nám nenatočil, vypína sa mi kamera, neviem, blbne, či je zima či čo. Sa to už vypína, je tu už totálna hmla, ani mi to nenatočilo, nič nevidím, tak ideme normálne lyžovať. Kotrmelec! Takže hmla nám odišla, že sú tak 3 hodiny a ešte na chvíľku parčík. Zasekol pročke blbne, tak kašlem na to.